Bod číslo 9. Návrh vypracovania štúdie realizovateľnosti projektu cyklochodníka. Stupová Marianka, Záhorská Bystrica. Poprosím predkladateľa o úvodné slovo. Ďakujem pekne za slovo. Tento materiál, ktorý som si pripravil do Mestského zastupiteľstva, predkladám ako občan Stúpavy a zároveň cyklista, ktorý využíva bicykel aj na dopravu do zamestnania, ako moji mnohí známi aj kamaráti a dopravujeme sa do zamestnania do Bratislavy. Tento návrh pojednáva o návrhu obstarania a realizácie štúdií realizovateľnosti cyklistického chodníka zo Stúpavy smerom na Záhorskú Bystricu a respektíve Mariánku. Je to tam preto tak napísané v tom materiáli, lebo až tá štúdia by mala rozhodnúť o tom, že ktorým smerom a ako sa bude dať a vo finále môcť zrealizovať táto cyklokomunikácia. V tej dôvodovej správe som taký krátky súhrn uviedol, čo sa vlastne okolo cyklokomunikácií v rámci Stúpavy za posledné obdobie deje a ako sa nám vlastne nedarí ukončovať prípravu tých cyklokomunikácií, či z Lozorna, či z Borinky. Jediná, ktorá je dneska funkčná vlastne smerom k rieke Morava, ale tá vlastne neumožňuje dopravu do zamestnania, čiže nie je to cyklodoprava, je to skôr cykloturistika, čo sa v udeľovaní finančných fondov dosť značne rozlišuje. Tento smer zo Stúpavy na Záhorskú a ďalej do Bratislavy by mal spĺňať, teda bude spĺňať funkcionalitu cyklodopravy. No a teda prečo táto aktivita? My už v roku 2023 aj na dopravnej komisii sme túto tému preberali, kde dopravná komisia odsúhlasila návrh obstarania tejto štúdie a táto samotná štúdia by mala teda byť podkladom potom pre ďalšie kroky, pre ďalšie nejaké uznesenia v budúcnosti, ktorým by sa riešil už projekt obstarania na územné rozhodnutie, stavebné povolenie tejto komunikácie. V tom materiáli sú znázornené na mapke dve trasy. Sú to čisto len ako keby inšpirácie alebo také zamyslenia. Sám nie som projektant v tomto odbore a preto si nedovolím to ani hodnotiť a preto odporúčam, aby sa tomu venovali odborníci, ktorí vedia, ako čo posudzovať aj z pohľadu teda jednak finančnej prípravy, náročnosti, potom aj majetkoprávneho vysporiadania, čo sa týka pozemkov a pripravili teda minimálne dva varianty v rámci tej štúdie realizovateľnosti, z ktorých by sa potom nejaký variant vo finále do ďalšieho kroku odporúčil. Musím povedať, že vlastne tento návrh bol, to som povedal, že na komisii bol schválený, ale bol vlastne prejednávaný aj na Mestskej rade. Vy máte vlastne v tom materiáli aj stanovisko Mestskej rady, ktorá daný materiál neodporúčila. Musím upresniť, že to prešlo vlastne pri hlasovaní tak, že jeden za, jeden proti a traja sa zdržali. A tá téma vlastne, ja som to tak vnímal teda, že tým podstatným bolo to, že sa uviedol taký kvázi nejaký protinávrh na Mestskej rade, ktorý by riešil celkovo všetky chodníky, cyklochodníky v rámci mesta Stúpava. Ja nie som v zásade proti celkovému riešeniu, ale už by to bola väčšia takzvaná urbanistická štúdia, ktorá by riešila aj všetky prepoje v rámci Stúpavy. A tak som vlastne ešte k tomu materiálu, ktorý ste teda všetci dostali, si pripravil také rýchle zhodnotenie toho, že prečo ďalej ako keby predostieram ten návrh tej jednej cyklotrasy zo Stúpavy do Záhorskej. Urbanistická štúdia je totiž obľúbenejšia dokumentácia, ktorá si sama vyžiada viac času na obstaranie aj samotné spracovanie, lebo ona v zásade bude riešiť všetky komunikácie v meste Stúpava oproti štúdii realizovateľnosti. Urbanistická štúdia sa pohybuje v sume niekde okolo cirka 40 000 eur za spracovanie a štúdia realizovateľnosti okolo 6 až 7 000 eur. Štúdia realizovateľnosti tým, že dá nejaký výsledok, tak ten výsledok a to odporúčanie sa jednoducho v budúcnosti môže preniesť aj do tej urbanistickej celého mesta Stúpava.
čo sa nevylučuje. No na základe štúdia realizovateľnosti k tej konkrétnej určenej vybratej trasy sa bude spracovávať projekt pre stavebné povolenie tej konkrétnej trasy, ktorá prepája obce a ktorá môže byť financovaná z fondov, tak ako som hovoril, na cyklodopravu a bude ľahšie obhajiteľná oproti riešeniu všetkých trás v meste, ktoré sa budú globálne riešiť. Ministerstvo dopravy už vyhlásilo z plánu obnovy za posledné roky 3 výzvy na financovanie cyklotrás. Nám sa zatiaľ nepodarilo v Stúpave to uplatniť, lebo sa nám nepodarili tie projekty dokončiť, hlavne z majetkoprávnych dôvodov. O tom tu viac nebudem teraz rozprávať. Tie 3 výzvy boli po celej republike naplnené mnohými cyklotrasami. Z plánu obnovy ešte aj nejaké výzvy ďalej budú v ďalších rokoch vyhlasované. Čím je ten projekt jednoduchší, teda keď sa bude riešiť len samotne tá cyklotrasa, ktorá spája tie dve obce, tým má väčšiu šancu prejsť aj z hľadiska financovania na ministerstve dopravy. Čiže to sú nejaké argumenty, ktoré som doplnil, aby som vyšpecifikoval, teda, že prečo ďalej ten návrh vám predostieram. Keď ste si ten materiál prečítali, tá štúdia realizovateľnosti by mala byť, ten, kto to teda bude robiť, by mal byť zaviazaný na to, aby komunikoval aj so zástupcami obcí Záhorská Bystrica, respektíve Marianka. A taktiež som tam odporúčal, aby sa pri príprave štúdii realizovateľnosti do toho zapojili cyklisti zo Stupavy, ktorí sa venujú tejto téme. Takže berte to odo mňa ako návrh uznesenia, ktorým zastupujem cyklistov v meste Stupava. Je to tiež komunita, ktorá si niečo zaslúži mať postavené. Viem, že sa snažíme, aj na úrade sa kolegovia snažia. Žiaľ, stále sa nejaký významnejší krok nám nepodarilo urobiť. Takže týmto uznesením by sa mohol urobiť zase nejaký krok smerom prepojeniu na Bratislavu a preto sa teda týmto materiálom uchádzam o vašu podporu. Ďakujem. Dobre, ďakujem pekne. Ja by som teda vlastne to chcel len doplniť, čo teda vravel kolega, lebo bol to návrh, ktorý som ja vravel na Mestskej rade, že mám už dlhšiu dobu predkomunikované to, že by sa urobila štúdia cyklotrás v celom meste, s tým, že by nám poprepájala hlavné body, kam sa cyklisti chcú dostať. To znamená, že aby išla ku škole, ku kultúráku, knižnici, zdravotnému stredisku a tak ďalej. A zároveň tá sieť by sa nadpojila logicky na ostatné cyklotrasy, ako je Lozorno, ako je Borinka, ako je súčasná na súčasné na Devinské jazero a potom aj by musela vyriešiť aj prepojenie s Záhorskou Bystricou a Mariankou. Takže ja som len navrhol to, že dobre, ak aj toto schválite, tak potom budeme čakať, hej. Teda počkáme na to, kým neprebehne táto štúdia, aby sa mohla robiť tá štúdia ďalšia, alebo to teda dáme, ja to chcem predložiť na budúce zastupiteľstvo, urobiť celkovú štúdiu, celkovú urbanistickú štúdiu na to, kaďal by tie cyklotrasy mohli ísť. To znamená, oni tam budú musieť tie najhoršie veci, čo sú pri tomto, keďže cyklotrasy sú dlhé, skôr či neskôr narazíte na majetkový problém. Proste narazíte, to isté bude aj vlastne pri tej štúdii Stupava, Marianka, Záhorská Bystrica, tam proste nemáme pozemky, ale budú sa s tým musieť nejak vysporiadať, že kadiaľ by to bolo možné viesť. Takže to bol ten dôvod vlastne, prečo tá Mestská rada sa tomu postavila takto, ako sa postavila. Ja principiálne nemám nič proti tomu, ja podporujem cyklistov, áno, mali by sme tu viacej budovať pre nich tú infraštruktúru. Strašne ma mrzí tie nekonečné naťahovačky s Lozornom, tam sme, myslím, tam stojíme proste na pár metrov štvorcových a nejakom štátnom podniku. Do mikrofónu, prosím. Ne mne, poslancom. Tam už to bolo všetko odsúhlasené aj Slovenským pozemkovým fondom, len nastal tu problém, že jedná sa o vodnú stavbu, takže teraz to musí ísť cez inú inštitúciu, takže uznesenie, ktoré ste schválili, sa bude rušiť a následne to pôjde iným systémom, aby sa to dalo vlastne celé znova zrealizovať. Takže tá dvojročná robota je vlastne na 0 bodov. No, čiže to podobne by sme mohli byť aj s tou Borinkou, že tej Borinke
Tam je zase problém bývalý Kongres hotel, ktorý vlastní a tam tá cyklotrasa prechádza cez ich pozemok. Čiže tam, pokiaľ, čo mi hovoril starosta Borinky, že ešte sa nedokázal dohodnúť s nimi, najprv povedali, že to podporujú, potom začali pýtať za to nejaké peniaze a stále to nie je ešte uzavreté. Takže na margo toho len to chcem povedať, že nemám problém ani s týmto, ak teraz sa rozhodnete schváliť toto, tak potom sa počká s tou celkovou koncepciou rozvoja cyklotras Stupavé. Pokiaľ to neschválite, tak chcem to predložiť na najbližšie zastupiteľstvo. Takže je to na vás to rozhodnutie. Nech sa páči, pán poslanec Lacka. Janko, rád by som sa opýtal, že z ktorej rozpočtovej kapitoly by sa plánovalo toto realizovať, financovať? Tam čo sa týka tých projektov, ktoré si spomínal pán primátor, tá celková štúdia, tá by išla z čoho by bola financovaná? To by sa muselo dať do budúcoročného rozpočtu. To znamená, že ak by sa to v novembri schválilo, tak potom by sa to muselo vysúťažiť a vlastne by sa to začalo robiť začiatkom budúceho roka a muselo by to ísť do rozpočtu budúceho roka. Ako neviem, či toto je asi rozpočet budúceho roka a Janko, toto ak by sa schválilo, tak tie 4 mesiace neviem, či je OK čas, či je toto konzultované s mestom, že či je to realizovateľné a možno aj zobrať do úvahy tú vec toho celkového riešenia. Lebo 4 mesiace teraz pred Vianocami tvorba rozpočtu a tieto veci, neviem, či je toto vhodný čas, ale neviem. Preto som dal tie body, ktoré nemáte v tom materiáli, ktoré odôvodňujú tie rozdiely tých štúdií a preto akože je rozdiel aj finančný urobiť štúdiu za 6 000 až okolo 45 000, hej, že tá náročnosť a ešte taká, že ten výsledok, ktorý bude za tých 45 urbanistická štúdia v rámci mesta Stupava je otázny, ako bude financovateľný z hľadiska plánu obnovy. Lebo plán obnovy rieši prepájanie miest, prepájanie sídel. To, čo by sme my tu riešili v Stupave, že by sme vyčlenili v rámci našich ciest a chodníkov nejaké nové koridory, ktoré by sa premalovali, lebo nič iné sa asi nepodarí v rámci tam, kde máme chodníky a cesty, tam sa nafúkovať v meste Stupava nič nedá, tam sa len určia teda smery, kade, ktorými cestami, ak sa to vymaluje, tak na rozdiel od tohoto prepájanie je o nových komunikáciách. A na to som dal akože v tom zdôvodnení aj ten dôraz. A tam v tom vidím rozdiel. A že z jakej kapitoly tých cca 6 až 8 tisíc, no ja neviem, či sa to podarí obstarať. Ja som tam dal presne, že do 4 mesiacov, myslím, že do 4 mesiacov obstarať. Hej. Ale to je skôr, tých 4 mesiace sú už na základe skúseností z predošlej štúdie, ktorú sme riešili na chodník v Polygone, že je to také obdobie, ktoré úplne netlačí to mesto, ale na druhej strane není to ani zase nejaké dlhé obdobie, za ktoré by sa to malo zvládnuť. Ďakujem. Dobre, ďakujem pekne. Pokiaľ nevidím nikoho prihláseného, poprosím návrhovú komisiu. Mestské zastupiteľstvo Stupave ukladá prednostke úradu obstarať vypracovanie štúdie realizovateľnosti projektu cyklochodníka Stupava Marianka, Záhorská Bystrica. Prosím, hlasujte, kto je za. Termín do 4 mesiacov od schválenia tohto uznesenia. Prosím, hlasujte, kto je za. Pán poslanec Polakovič, Draškovič, Kušnýr, Janošíková, Haldová, Zvoník, Vík. Kto je proti? Ešte pani Klačmanová bola za. Tak za, dobre. Kto je proti? Kto sa zdržal? Pán poslanec Katona, Kohútek, Smeja, Havlík, Lacka. Ako to dopadlo? Dobre, takže uznesenie prešlo, takže ideme robiť toto a tie cyklotrasy sa teda odkladajú zatiaľ.